Dobrý večer. Vítajte pri sledovaní druhého vydania našich televíznych novín svadobných správ agentúry Ceremony. Najprv by sme sa vám chceli poďakovať za vaše pozitívne komentáre a pripomienky, ktoré ste nám zanechali na Facebooku. Je to pre nás veľkou motiváciou do budúcna. Poďme sa spoločne pozrieť, o čom budeme hovoriť v dnešnom vydaní. Pozývame vás na prehliadku vyzdobenej svadobnej miestnosti. Náš svadobný reportér vás zavedie na svadobné výstavy v Budapešti a v Bratislave. Ukážeme vám rôzne spôsoby viazania mašlí na stoličky. Predstavíme vám kvetinárstvo orchidea v šali. Ukážeme 3 zaujímavé novinky zo svadobného trhu. Povieme si niečo o svadobných trendoch v roku 2015. Dozviete sa, ako sa zapojiť do našej súťaže a čo môžete vyhrať. Povieme vám, čo budete môcť vidieť v aprílovom vydaní našich televíznych novín. V prvom príspevku našich dnešných televíznych novín by sme vás chceli pozvať na prehliadku vyzdobenej svadobnej miestnosti. Poďte sa s nami pozrieť a presvedčte sa na vlastné oči, že s vhodným výberom dekoračných prvkov sa dá vykúziť aj zo starej spoločenskej sály elegantné miesto vašej svadby. Koncom februára sme robili svadobnú výzdobu v spoločenskej sále vo Veľkých Úlanoch, ktorá sa nachádza v centre obce nad reštauráciou Enelin. Hostia boli rozdelení do 2 miestností. Vo vedľajšej boli priatelia, kamaráti nevesty a ženícha a v hlavnej miestnosti blízka rodina a ďalší hostia. Nevesta si vybrala zlato-krémovú farebnú kombináciu zo saténu. Stĺpy, pozadie za hlavným stolom, stena pri tanečnom parkete, zárubne okolo dverí boli zakryté bielou saténovou látkou, staré okná a nepekné záclony sme schovali za závesmi zo zlatého saténu. Na stoloch hlavnej miestnosti boli ikebany v ružovo-bielo-zelenej kombinácii v Martini pohároch. Myslím si, že výsledok hovorí za seba. Zo škaredej miestnosti sa nám podarilo urobiť naozaj elegantné miesto svadobnej hostiny. S naším svadobným reportérom Ľudovitom Köröšom sme začiatkom februára navštívili svadobnú výstavu v Budapešti a na Valentína sme boli na svadobnom trhu v Bratislave. V nasledujúcej reportáži porovnáme tieto 2 výstavy a cez objektív našej kamery uvidíte aj vy, čo všetko tam bolo. Jedenácty ročník svadobnej výstavy v Pap László Šport Aréne v Budapešti sa konal 31. januára a 1. februára. Celkom sa jej zúčastnilo 420 vystavovateľov. Samozrejme najväčším lákadlom boli a najväčšiemu záujmu sa tešili stánky svadobných salónov. Medzi 36 stánkami so svadobnými šatami si mohla nájsť každá nevesta tie svoje vysnívané šaty. Od jednoduchých až po extravagantné, klasické či moderné, v rôznych štýloch a farbách, na kúpu či na požičanie. To isté platilo aj pre pánov. Mali obrovský výber svadobných oblekov, košiel a rôznych iných doplnkov. Dokonca tu našli sviatočné šaty aj tí najmenší účastníci svadieb. Čo sa týka svadobnej výzdoby, na niektorých stánkoch sme mali pocit, že agentúry sa chcú ukázať, čo všetko dokážu urobiť. Mohla to byť dobrá inšpirácia, ale z praktického hľadiska si neviem celkom predstaviť takéto honosné výzdoby stolov na klasických svadbách. A túto výzdobu si viem predstaviť aj ja len na svadbe Fiony a Šreka. Ale boli tu samozrejme aj krásne, elegantné a decentné výzdoby, ktoré by obstáli na hoci ktorej slovenskej svadbe.
Čo nevidieť na bratislavskej výstave, tu bolo neúrekom, myslím tu na čokoládové fontány rôznych veľkostí a tvarov, v sprievode palmových stromov, na ktoré boli napichané kúsky ovocia, a aj nápojové fontány. Ak ste chceli nazbierať inšpiráciu a nápady na vašu svadobnú tortu, tu ste mali určite príležitosť. Na stánkoch viac ako 20 cukrárskych dielní ste našli torty všetkých možných tvarov, štýlov a chutí. Nemôžeme vynechať už aj u nás populárne makaronky, znovu zrodenie páleného cukru z čias našich babičiek a v zahraničí už čoraz populárnejší svadobný candy bar, cukrovinky. Ak ste hľadali klasické svadobné pozvánky, tu ste ich našli. Ak ste hľadali niečo netradičné, napríklad takéto skúmavkové, tiež ste ich mohli objednať. A takisto rôzne doplnky na svadbu, napríklad krabičky na darčeky pre hostí v rôznych farbách a tvaroch. Čo by ste povedali na takéto bublinkové pozadie za hlavným stolom? Aby po ceste neukradli nevestu, mohla dostať aj takýto sprievod. 10. ročník Bratislavský svadobný veľtrh sa konal na Valentína 13. a 14. februára v Incheba Expo so 134 vystavovateľmi. Aj tu pútali najväčšiu pozornosť svadobné šaty a obleky, aj keď tých stánkov bolo oveľa menej ako v Budapešti. Našli sme tento sympatický pár, ktorí sa nedržali tradícií a na svojej svadbe v decembri 2014 mali oblečené tieto nezvyčajné svadobné šaty. Aj keď ste mali oveľa menší výber, inšpiráciu na svadobnej torty ste tu tiež mohli nájsť. V porovnaní s inými ročníkmi výstavy, tentokrát sme tu videli veľa stánkov hotelov a reštaurácií, ktoré sa prezentovali ako vhodné miesto na svadbu aj so svojou dekoráciou. Ak sa teda chystáte na svadbu na budúci rok, pre inšpiráciu vám doporučujeme tieto svadobné výstavy predtým navštíviť. V bloku tipy a rady pre vás ukážeme, aké mašle používame, povieme si niečo o ich vlastnostiach a predstavíme vám niekoľko spôsobov ich viazania. Organza je to priesvitná, ale tvrdšia látka, dobre sa tvaruje, drží tvar, dajú sa z nej vytvoriť pekné mašle. Satén. Lesklá a elegantná látka, je však mäkšia, padavá, najlepšie pred viazaním ich naškrobiť, aby sa mašle pekne držali. Podšívka. Tiež trošku mäkká padáva látka, neškrobí sa, používame radšej širšie pásy, aby mašľa bola bohatá.
dnešnom vydaní našich televíznych novín vám spomedzi našich partnerov krátkosti predstavíme kvetinárstvo orchidea v šali. Kvetinárstvo orchidea sa nachádza priamo na pešej zóne v šali. Okrem živých, črepníkových a rezaných kvetov tu nájdete aj umelé kvety a rôzne iné dekoračné doplnky. Väčšinu kvetinovej dekorácie, ktoré nájdete na našej web stránke v galérii, nám robili dve veľmi šikovné kvetinárky, Tímea a Monika. Veľakrát len na základe nevestou zaslanej fotky, a to tak, že nevesta povedala, že sú krajšie ako na fotke. Takže môžeme ich len doporučiť. V ďalšom príspevku vám predstavíme 3 zaujímavé novinky, ktoré by ste mohli mať aj vy na svojej svadbe. Ilustrovanú svadobnú knihu prianí, menovky vo forme odznakov, suchý ľad, ktorý môžete využiť napríklad na dekoráciu švédskych stolov, na výrobu zaujímavých nápojov. Určite ste už počuli o svadobných knihách prianí, do ktorej vám hostia môžu napísať svoje priania. Sú to však vždy knihy s čistými listami s pekným obalom. My vám teraz predstavujeme prvú ilustrovanú knihu prianí na slovenskom trhu s peknými kresbami a ilustráciami. V prípade vášho záujmu si ich môžete objednať. Odznaky na miesto menoviek pre hostí? Áno. Väčšinou sa hostia zo ženíchovej a nevestinej strany nepoznajú. S týmito odznakmi s menami už nebude problém. Môžete ich použiť aj na miesto pierok, lebo ich dostane každý host. Vyrobia sa s dizajnom podľa vašich predstav. V prípade vášho záujmu si ich môžete u nás objednať. Ak chcete prekvapiť svadobných hostí s niečím nezvyčajným, skúste to so suchým ľadom. Postavte napríklad misku s ľadom na švédsky stôl, nalejte tam vodu a udeje sa toto. Urobte im zaujímavý pekelný nápoj. Do pohára s nápojom hodíte kúsok suchého ľadu. A stane sa zázrak. Samozrejme treba dodržať bezpečnostné opatrenia, lebo ľad má minus 69 stupňov. V prípade vášho záujmu si ich môžete objednať a osobne prebrať u nás. V našom ďalšom príspevku sa v krátkosti pozrieme, aké svadobné trendy nás čakajú v roku 2015 na základe stránky bridalguide.com. Predstavujeme vám niekoľko zaujímavých svadobných trendov. Stolovanie v štýle záhradnej party, pod holým nebom, zdobenie čipkami, s visiacimi kvetinovými girlandami. Farby. Odtiene bielej a krémovej, s červenou a čiernou, punč, smaragdová zelená. Kvety. Anglické ruže, hortenzie, georgíny, listy magnólie, kúsky bečtanu, ginkgo paprade. Pozvánky. Dekoratívny papier rezaný lézerom, previazané mašličkami, kaligrafickým písmom alebo pozvánka so selfie obrázkom. Nápoje. Veže z pohárov šampanského, koktajly, bourbon, sangria, vína všetkých farieb. Menu. Jedlá z miestnych zdrojov, nočný bufet s teplými sušienkami, kúskami pizze, mliečne koktajly. Torty. Metalický vzhľad, zlatá a strieborná farba, rôzne textúry, geometrické tvary,
ručne maľované torty, šišky, makaronky. Hudba. Čo je staré, je dobré. Nové spracovanie starých hitov, štýl hudby 70. rokov. Foto. Fotenie vo fotobúdke, umelec, ktorý vyreže z papiera vaše siluety. Chceli by ste ísť na wellness pobyt pre dvojicu na jednu noc s polpenziou do kaštieľa v Jaslovských Bohuniciach? Máte šancu, ak napíšete komentár tu pod videom. Povedzte nám, ako sa vám páčili tieto naše televízne noviny, alebo čo by ste chceli vidieť na budúce. Potom už stačí mať len troška šťastia, lebo jednu z komentujúcich vylosujeme a s partnerom pôjde do Jaslovských Bohuníc na wellness. Naše televízne noviny sa už blížia ku koncu. Pozrieme sa ešte, o čom budeme hovoriť v našom ďalšom vydaní. Už mi nič iné neostáva, len sa s vami na dnes rozlúčiť. Pripojte sa k nám na Facebooku, Twitteri a Google+, sledujte nás na YouTube. Ďakujeme za pozornosť a tešíme sa na vás v aprílovom vydaní svadobných správ agentúry Ceremony.